Bratia a sestry, národný pochod za život je vyjadrením úsilia o nastolenie vážnych otázok existencie ľudskej spoločnosti. Zjednoťme sa v modlitbách a prosme o požehnanie tohto jedinečného podujatia. Aby národný pochod za život splnil svoj cieľ a dosiahol v spoločnosti pozitívnu zmenu v prijímaní ľudského života ako dar od Boha, prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Aby náš národ dokázal spravovať spoločný život dôstojne s ohľadom na každého jednotlivca, prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Aby účastníci národného pochodu za život šírili posolstvo ochrany života vo svojich rodinách, na pracoviskách a vo farnostiach, prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Aby všetci ľudia prežili svoj